Žena prináša do vzťahu nehu a zjemnenie, muž prináša stabilitu a poriadok. Toto je to, čo by sme vo vzťahu mali ako keby dostávať a dávať, čo by sa tam malo diať. Mala by tam byť takáto nejaká spolupráca. Častokrát tá spolupráca ale nie je, namiesto toho je skôr boj, pretože si potrebujeme dokazovať, kto z koho. Čo je to vlastne vzťah? Vzťah je emočná spojitosť s niekým alebo s niečím. My máme vzťah k čomukoľvek, k ročnému obdobiu, k počasiu, k domu, k autu, k mobilnému telefónu. Čokoľvek okolo nás je, s tým máme nejaký vzťah, či už väčší alebo menší, záleží od toho, aká je tam tá emočná spojitosť. To, čo nás ale najviac ovláda a trápi, čo nám odoberá najviac energie, sú vzťahy medziľudské. Či už sú to vzťahy s partnermi, alebo vzťahy so súrodencami, so svokrovcami, vzťahy s kolegami v práci a tak ďalej. Potrebujeme si uvedomiť, že ten vzťah môžeme zmeniť my svojim prístupom, svojim postojom, keď dovolíme tomu druhému, aby nám ukázal svet jeho očami. A tam zase môže vzniknúť krásna spolupráca alebo krásne súznenie, pretože ja vďaka tomu, že dovolím, aby mi bol ukázaný iný uhol pohľadu, tak môžem vnímať niečo iné. Zároveň sa nebojím ukázať svoj uhol pohľadu a teda obohatiť ten vzťah tým svojim, tou svojou prirodzenosťou. To je to, čo by sme vo vzťahoch mali ako keby dávať a dostávať, namiesto toho, aby sme spolu bojovali. Poďme si skúsiť uvedomiť, že každý prináša to, čo je jeho prirodzenosť a mňa to môže nejakým spôsobom obohacovať a takisto ja prinášam niečo, čo môže obohatiť toho druhého. Nemusí to byť vždycky tak. Sú vzťahy, ktoré už proste umreli a nemajú prečo ďalej pokračovať, nemajú prečo fungovať. Ak ale chcete ozdraviť svoje vzťahy, zlepšiť svoje vzťahy, či už s partnermi, súrodencami alebo s kýmkoľvek vo vašom okolí, prihláste sa do online programu Vedomé vzťahy, ktorý začne 13. mája, bude mať 3 dni. Začneme v pondelok 13., pokračujeme utorok 14., končíme v stredu 15., zhruba 90 minút každý deň, samozrejme budete mať aj záznam. Tento program je vyrobený, urobený pre každého, kto si chce zlepšiť svoje vzťahy, nielen partnerské. Či už ste sami, alebo ste vo vzťahu s rovnakým pohlavím, alebo máte napäté vzťahy iba v rámci rodiny, a potrebujete, chcete ich zlepšiť, prihláste sa. Okrem toho, že tam prejdeme veľa teoretických vecí, bude tam aj veľa praktických cvičení, veľa si objasníme, veľa si vysvetlíme vlastne veci, ktoré nám tie vzťahy kazia, ovplyvňujú, prečo nám tie vzťahy nefungujú, prečo sa niektoré veci opakujú, prečo nám nefunguje sexualita v dlhodobom vzťahu a tak ďalej a tak ďalej. Určite nebudete ľutovať. Link na prihlásenie nájdete v popise tohto videa. Teším sa na vás. Som Slavka Kmeťová, vaša profikamarátka a terapeutka a prinášam vám iný uhol pohľadu na bežné veci.